u našeho prvého videa na Mineplexe. Som tu so sponzorom Topim. Môžete ma vidieť na Mineplexe pod skinom Topy 0074. a toto ešte aj S Maťou. a hráme na jednom kompe. Môžeme ísť na to. Jaulal. A to robí. No takže, dneska by sme si chceli zahrať čo, ľudia? Dneska by sme si mohli zahrať Dragon's Escape. Trochu to laguje, ale len trochu, nič sa nebojte. Trochu. Lebo Nevadí. hráme Hráme na takom šafnejšom kompe, hráme na A-sérii, ale ktorý dohodli je sme sa Maťou mimochodom. a dohodli sme sa, že budeme hrať Mixed Arcade. Aj to bolo také dlhšie. Prepašte, ale všetko mi to bude sekať, takže... Väčšina. Väčšina, skoro všetko, hej. Všetko, kde sa A buď čo to ničia je? bloky. Čo toto je? Čo to? Ejha, Čo toto je? Dragon's Toto je Escape. lagovanie. Nie, to je dit tak, toto je ditka. Tak, to píše. Čo to je? Ja už viem, čo to je. Toto je buzerač na zaháňa, ne? Hej. Počkaj, čo mám robiť? My sme Čakaj. panáčikovia, ako Počkaj. normálne postavičky. Počkaj, neviem si to. A budú nás musieť zabíjať Skeletóny. vidr skeletóni. A tam je skeleton, nie! Nie, nechaj ma! Nechaj! Zdrhaj, ja ti Ja na tebe gača mám naše také? Nie, nemám. No, Nie, A už sme sa aj my stali. ja nič. Bohužiaľ. Ja nie. Mimochodom, teraz hrá Andrej, aby ste vedeli, že kto ako A hrá. ďalší Mixed Arcade pôjde pravdepodobne. Topi Luky, náš originálny sponzor. A on to bude Topi Luky teraz. Fasa. Áno, teraz Počkaj. môžete vedieť, že moje meno je Lukáš. Skúste mi povedať, kde to je. Presne, čo kde. Čo Nejaký ti mám človek. povedať? Nejaký human, nejaký Tak obyčajný musíš human. nájsť, najčastejšie sa schovávajú na strechách. Alebo v budove. Ale tam je, budova. tam je také panda, nejaký pedy. Pedy panda. Pedy panda. Pretože? What? Aha, to bude možno nejaký... Nejaký bubec, čo sa... Bubec, A môže alebo skeleton. hacker. Hej, alebo Možno, červený. No, buď alebo. Počkaj, on nie je červený. On bol červený. No, nie červený. Aha, tam On je je skeleton. Tam je červený. skeleton, dobre. Ale už ste len Tam. 4. Už len 4 sú ranení. Sa pozri na to. Moje parkourské schopnosti sa neoverili. Parkour skills. Podľa Ja si mňa zdá, oni že tam budú... bol Nie, vlastne. tu nebudú tu. Ale tam nekúchaš všetky tak? Ty si debil. Až sekerku si tam odláš. Nie, Nie, sekerku mu treba. nechám s tým kilovať potom. Mimochodom, teraz nehráme na mojom notebooku, teraz sme u Maťa. A, Čože, už je koniec? A vyhrali... No, Nejaká Jean. Toto bolo Jean. trochu krátke. Good game, Jean. To vidno, že je to Jean. No a teraz hráme na Maťovom, lebo teraz sme u ňom. Čo máme U ďalej? neho. Čo máme ďalej? Ja chceme, čo máme ďalej. Veľmi mi to laguje, lebo mám všetký komp. Čo to je? Nejaký goof. Čo? Počkaj. Počkaj, aký to je. Musím načítať, vieš. Vidno, že mám. Bacon Brawl. No to netuším. No čo to je. idem ja. Vieš, čo to je? Hej. No a Ja vôbec ja som netuším, si čo. kúpil asi pred 4 dňami, sa mi zdá, originálny A ja Minecraft. kupujem hneď zajtra. Takže môžete sa tešiť, že budeme hrávať. No, takže tak, som sa prihlásil. Čo to je? A to sú tie malé... Slanina. To, nevieš, čo toto je? Dobre, to bol menší fail. Z dôvodu toho, že sa mi to laglo. Ale nie, toto vystrihneš. Nie. Dáš si, Doma nebudú mať radi a mňa každý A má... teraz sa týmto zase ide Andrej. No Na čo je náš Maťo. komentátor? Nie, ja pôjdem tiež. Dobre, Mimochodom, pôjde Maťo. ako, počúvajte, viete si to predstaviť? Tu môže byť 1, 2, 3, asi 5 blokov. Ako som to mal preskočiť? Takže, Ty, že si slepý, Vieš, a nevidíš deru. Má si, vieš, sprinty a ideš skočiť. takže ideme, čo čo ja to- viem. O čo to no, vlastne je? Vlastne táto hra je o tom, že sme prasiatka. No a musíme sa navzájom zhadzovať do dola. Do tých, A jak sa zhadzujeme? endu. Mali sme sekerku, ale to ste si nemohli všimnúť, že som hneď zomrel. No a Ja tou som si sekerkou počula. by sa to aj A prečo on dalo. nemal prascov? Lebo to je kit za 5000, sa mi zdá, gemov.
Už sú len A čo to robí? 4. Ako mám vyhopiť, keď som mala Rýchle. Neviem, asi rýchlejšie o niečo. No, už sú len Čiže 3. Áno, niečo. Ale niečo, iba tak nie. A zase nemôže vyhrať tá Jean. No a Na ďalšiu hru ide hrať náš Tučko. náš komentátor Maťo. No a vyhráva Invent Over. 15. Strašne mi to hodí. YOLO! Keď to bude niečo ťažké, tak asi nepôjde. Takže toto tak budeme spraviť, že teraz budeme spraviť. To takto sme spravili, to nie, že sme teraz chvíľu u Maťa a potom to je pekné. dakedy, One in the Quiver. no a dakedy, Čo to bolo? možno, že len s Andreom si zahráme. Našiel si coiny, výborne. No, takže budeme len s Andreom možno hrať multiplayer, bo s týmto Maťom, keď mu takto bude sekať, tak A on sa žiadne neplánuje kúpiť Minecraft originálny. áno, tento Minecraft je vlastne môj, to ešte mohli hovoriť. No a zajtra pôjdeme so A teraz ja idem, školou. Maťo ide. Maťo ide. Zajtra vlastne ideme so školou do kina, tak si Sa tešíme kúpime všetci. Originálny Minecraft. originálny Minecraft si Ale kúpi čo to má robiť? Andrej. Čo to má robiť? Ktoré to je? One in the Že Quiver. musíš toto, čo sme teraz hrali, sa mi zdá. Ja 20 kg musíš dať. A hej, že musíte sa, máš len, môžeš aj so šípmi, ako máš luk a máš už len jeden šíp, takže keď Áno. vystrelíš, no tak už nebudeš mať viac, len keď buď teba niekto zabije, alebo keď ty niekoho. Musia či... Píšeš Presne. hlavne. Sekierkou sa vieš zabíjať a napríklad my Musíš máme zabiť, zatiaľ musíš 0 kilov, čo už niekto už má aj 4. Takto ťa A to teraz ťa zabil killuje. a A tam je- tam, rýchlo, A ty ale si to slepý. musíš Super, ja vyššie. to idem hrať. Teraz tam, to. Jaj, more! Ja to neviem hrať. Ježiši. Zase Áno. ma niekto zabil. No, takže... Strašne mi to laguje, ja to nejdem možno hrať, ja už niečo budem hrať, hej. Nebáš, to je moja posledná Hra. Veď ten Jean má viac bodov, jak ty. Ja mám 0 kg, ja to nie som. No, takže videa budete vidieť na tomto kanáli, Niečo tu není. iba že od Andreja. A Super. No, A počkaj, budeme, keď zajtra vyjde všetko, čo má výsť, no tak budeme hrávať spolu. Áno, a v piatok by mal byť. Kamo, kde je? A v piatok by som mal Tak mi točiť, to že laguje. v sobotu by už to malo byť. Pozrite, ja nejdem, lebo to menšia chyba. Už to dohraj. Pohyb, hej. Dohrá to topy. Lukáš. To Lukáš, A proste potom bude to pôjde Lukáš. Viktor. Ja už mám Andrej? seknutú myš. Ale ty pôjde si. No, jedno. Dobre. Kudníme sa, vôbec sa natáčame, vieš. No boha Krista. Ráno, parentu. Takže my máme 0 Takže kg, ja- zatlieskame si, sme najlepší a po menšej krátkej prestávke sa znova vrátime. Cel options, budú tam niečo prestaviť, bolo... No, sme späť. Tu, ale chyba. Sme späť. A pri minihre Super Split. Pozeraj, čo to bude. Super Split som ešte nehral, ja teda Split. A možno, že budeme natáčať aj videá, keď Ja, to je bude- tu výborne. keď chytaj. bude gamer mag, musíš sa Pravda, že? naťažiť to drevo, ale hlavne nespadne a musíš ich spadovať. Hej, Takže takže keď pri tu tomto bude- lagovaní sa to nedá Čo ja hrať viem, vôbec. man, Mirka, alebo Proste gamer, je to možno špeciálne. Pedro, no tak budeme možno natáčať videá S nimi samozrejme ešte s rovno nimi, keď vyjde, no nebudeme s nimi v kontakte, ale budeme hrať s nimi minihry, čo oni si vyberú. Budeme sa robiť, ne? Čo s tým natáčame? Čau. Ale škoda, že sme nešli do kina na Drozdajku hry o život. Ale to nám už netreba vedieť. Treba, ja som sa už na to tešil. Teraz môžete vidieť, Nie. teraz môžete vidieť, že Maťo Bugár je dosť detko. Sorry ľudia. No chápete, chce ísť na Drozdajku, však veď ideme na dom hry. Rozprávku, chápete to? Božia, na kreslovú rozprávku. No takže raz vyhrá No ten ale my Thunderbolt. za to nemôžeme, Ideme to ešte raz, učiteľia. tuto sa nedá Super Split. Dobre, že to učiteľia vybrali, nie my. Výborný hack. Nie, práve že my sme mali vyberať. Sme nemusia všetko povedať. Ale A čo mám? S tebou sa nedá mať všetko. Nevadí. Musíš. Že Bieber!
To je Bieber. To je Bieber. To je Bieber. Snake je asi Assassin. To je blbosť. A mimochodom... Vieš, čo je Snake Assassin? Hej. To sú tie ženy. Ne? Tí Nie. osadníci. Snake Assassin, nevieš čo je? To sú tí osadníci. Hej. Čo musíš maskovať. No hej. No, a aby ste sa vopred nepýtali na ďalších videách, tak nebudeme používať webkamery. Napríklad aj gamer napríklad tiež nepoužíva a má 400 000 odberateľov. Ale také v budúcnosti, hej. No. Za prekonané hranice možno spravíme aj nejaký A tá hranica je 10. Ty si... Domček. Ale 10 000? Kdy v ten parku? Ale to je park. Tebe skade príde, brat? Z druhej strany. No takže už začína tá blbosť najväčšia na svete. Ale vypadám sexy. No, Ďaká komu? Koho je to skin? Môj. A moje krašnica. Však ty ani majka. Čo to tu? Čo je smol? Aha, fasa. Pre... Chycaj! Nie, ty debil! Zdrhaj! Teraz chvíľu ticho buď. No vlastne táto hra ide o to, že ste villageri. No a musíte sa hrať na tajných, aby vás nikto nezabil. A player reveal, to znamená, že o 44 sekúnd sa ukážu hráči a musíme sa navzájom zabíjať. Teraz čo použil Andrej, ten insekt, no tak to je vlastne to, že keď nás niekto zabíja... To sa mi nepáči. Toto určite bude taký buzerant. No, tak som nedovolil. Hľa, ukazuje mečom. No tak s tým, keď nás niekto naháňa, tak to použijeme a stihneme To sa nepáči. No, Som povedal, že sa mi nepáči. asi o chvíľu umrem. A zase to robím. No, teraz sa objavujú hráči. Prečo má černé srdiečka? Čo? Má To černé sa... srdiečka. Hej, lebo sa ukazovali hráči. Dokonca to znamená 50. černé. Takže aby si vedel, kde má. No, Vôbec sa takže... neukázali. Vôbec nelaguje proste. Tento... Len trošku. Počúvaj. Toto naše prvé video Zahra- nepoužívaj. Zahráme sa na svatou. No, debil. Zdrhaj. No, vlastne, toto video bude o niečo kratšie. Hej, len pol hodina. Nie, Aj viac. Takže, ako si môžete všimnúť, tam, kde je My Play napísané na pravo v strede, tak celkom predposledný je tam Topy 0074, čo som ja. Mimochodom, aby ste sa nepýtali, že či mám YouTube channel, tak áno mám a je to meno Topy, veľkým T. A máš tam úplne, že fasa hry, že v tom, My Talking v tom. Nie. No tak máš tam, výborne. A ten sa O mi 3 nepáči. sekundy sa objavia Ty sa mi hráčia. nepáčiš. 3, 2, 1 a nikto nula. sa neukáže. Ježiš, to si debil. Tak nič. Správaj sa normálne, Aha, si to je na on. šebe. A vybuchol som ho. Čak aj normálne ho vylúčia, môžeš buchnúť. A potom ti to... No, asi to Máme menšie problémy s tým najdebilnejším notebookom. Sorry, ale No už to ide, už to frčí. Ja som obuchol. už to frčí, zase sa to laglo. Ale v pohode. Aladí, už to boj. Sme štvrtý zatiaľ. Výborne. Ja sa to nemôžem, že mi teká. No už to ide. Sme štvrtý. Hej, ja som tretí aspoň raz. No, no. No a Štvrtý sme. mimochodom, keď teraz, Štvrtý zo štyria sme, a keď teraz, no, Neviem sa sám. takže Sme tretí, výborne. áno, A to je tá panda. môžeme vyhrať tretie miesto, keď to Andrej nedokašle, takže Že už to dokážem viac budeme nemôžem. tretie. Už to viac miesto. dokážem Keď nemôžem. sa tí dvaja zabijú, no tak budeme na druhé miesto. A Niektorí keď sa on naháňajú. nás nájde, tak máme aj tak druhé miesto. No, ja som bot. Keď my ho zabijeme, tak sme prví, ale to sa mi ešte nikdy nestalo, že v tejto hre by som mal byť Nebuchol ja kaktus. prvý. To nie je fér. Ty čo robíš, more? Ako môžete vidieť, tento tab notebook, tento notebook je taký Ježiš, ja sa debilný. neviem hýbať, to sa hýbe samo. Chod dopredu. Au. Topy, Vojta. Tá. Boj. Už sme cheateri.
určite. Ale ja sa neviem hýbať. Čo tam písal Volu? Taká Vojta má. Vojtata, ty mu napíš Vojtichu, či jak sa volá, že hratata. A ja ťa mám rád, debil, ešte hrajú, vážne som buzík. No, debil. Počúvaj, ty mi potom dáš 20 eur. Ty zdochneš. Čo tam napísal? A už mám dvaja. Takže už je to Výborne. na Andrejovi, alebo na tom druhom. Som tu sám, úplne sám. Nie, ešte je tam Bez ten nádejí. Medpandy. Tá panda sa mi tak nepáči. Napíš, že Medpandy, kde si? Ona určite je Slováčka. To každý deň. Aj v kufri. Medpandy. Tu si ju vyhliadnem. Skáč, nech príde za tebou. Hej! Bálo, potom budeš môcť zabiť. Hej, alebo skôr na... Alebo na mňa. To je dobré. Ne. Nie, vôbec. My sme kingovia. A mimochodom, je to dosť blbé, ale Tu som. ja furt keď vyhrám, no tak si spravím screenshot, keď druhé, tretie alebo tak miesto, takže no. Tak to mám. O Teraz 4, 3, 2 sekundy Andrej sa vyhral. objaví tam Medpandy. Nie je tu. Lepšie by bolo, keby sa zabila, Hej. aby sme my Teda, že Medpady. Vozbajky, no. Hej, Mad by Killer, ne? Medpady. Sama seba. Vozbajk kaktus. Hej, tento. Ty satán! To bola ona. Nie, to Bola. bol villager. No a chudák villager. Čo to písal? Hýba topy. Napíš I am from Slovakia, bitch. I'm from Slovakia, oh my god. Slovakia. Napíš tam Slovakia, daj hviezdičku. Slovakia. Slovakia. Kde to je tá Slovakia? Napíš tam Slovakia. Že tam chcem ísť. Tu som. Tam chcem ísť na prázdniny. Do No vieš, čo je to Slovakie. poje, keď raz skočíš more, každý to skáče. No, ja ju nájdem. Vidím ju. Toto je creeper, ťahala creeper, a to je určite ona. On tu není. Určite kempí. Tak keď kempím, tam tu nemôže stať. Lebo potom logicky, že to musí byť ona. Každý osadník tu sprinti. Slovakia. Mimo- Slovakia. Už to prestáva bež, už kvitujú, vidíš? Áno, už išli preč, bo Andrej nevie písať na miesto Medpady is Slovakia. AFK. What? Počkaj, napíš thank you. počkaj. Thank you. Ty kto? Nemáš písať. Nie, ale ja počkaj, chcem, takto. vieš, ktorého smajlíka. Ne. Thank you. Zu! Thank you. Ale ty si debil, tam vie zabíjať všetkých. Thank you. Aspoň daj ju, more. Thank you. Nebudú smieť, že sme retardní. Tak ty si, ale Teda potom ste. mne tu dajú ban. A ja Za budem čo? musieť za 20 eur ešte platiť. Thank you. Ale tá, more, dajme aj my AFK, sa rozprávajme s fanúšikmi. Náš nás môžete nájsť na AskFM, lomene to 007. Mám aj Instagram, Lukas Topito, jaj. Tak nič, nebudem vám hovoriť moje meno, malvesné. Radšej. Už ho vedia. Už to vedia, dávno to. Tak nie, mal som to pop. Áno, kicky, že ju mi to Toky, ahoj Toky. Toto tu je ona. Ale jo, každý, to je, ona zmizla. To bola ona. To bola ona. Proč sa portla? Hej, to za pomoci. Spadla do diery. Hej, do diery, do tvojej. Nie som dievčatko, aby ste vedeli, hej. To hovorte tomuto. A hra! Mám power up. Power up. Power up. Aha, ale ona má zrazu jedno zabitie. A nie, to je power up. To je pomôcka ako na čo. Keď ste určite hrali Silver Slot, tak ako topánky. Mám napríklad. To je moc čo. Tak to teraz nájde. Tam je! Ona čo má brnko už? No hej, lebo tam sú také miesta. A znova sa porta. Au! Za nami! Andrej, nie! Také lagovanie. Podovody. Nie. Nevadí, sme druhý.
sme... Takže congratulations. Congratulations. Ináč, ty informáciu, my sme Mad Paddy, hej? Teraz Hlavne, že je sme... na rade Topi Luky. A hráme Snake! Ale sme tu 5. Bude nám to lagovať, Takže je na chvíľu preč. Aha, našiel som znova koniec. idem sa trochu napiť. Za chvíľu idem preč. A Topi Luky tu bude s vami a budem sa s vami rozprávať. Čo je more? Čaute. No to chuj. Ahoj, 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 zdravím z Minecraft. No, takže sme tu 6, takže už by sa to mohlo konečne zapnúť. Aha. Mimochodom, táto hra vôbec nepôjde, na čo už má Maťo dosť slabý. No, more. Ja som sa s nimi nestiel porozprávať. Ale boli sme 6. Táto hra bude buď sekať, alebo ju budem lamiť z dôvodu toho, že má slabý počítač, Maťo. No nevyhováraš sa, áno, ale je to pravda. No, Mad Paddy Cute, yes! Ha! Už to proste má baviť. A ja to znova zrobím šnúru, ale... Vypni to už. Vypni to. Ježiši, on je debil, on si sadol na kružidlo. No, no, takže asi sa tu už nikto nezastaví, tak ideme na lobby. Lobby, tam kde sú. Počkaj. A F5. Prečo, ešte nie koniec? Už je koniec. Nie je koniec, ešte dáme jednu hru. Dáme ešte Snakea. Dobre. Andrej chcel, aby sme si zahrali Snakea. A ja chcem hrať Snakea ešte. Hej, čo ty? A ja chcem hrať Nie, ešte. napíš, že Vianoce dáme si Christmas Chaos. Daj Christmas Áno, Chaos, sú Vianoce! Sú Vianoce! Napíšte nám dole do komentárov, či chcete vlastne. Že čo chcete. Christmas Chaos chceme. Kto chce Christmas House, nech dá like a uvidíme Áno, sa pri hej, ďalšom videu. ja to je livestream. My chceme Christmas Chaos. Vánoce prichádzajú. Takže je to môj skin a môj Minecraft. Ale môj Takže... počítač. No a Si povedal, že som aj... ja som tam dal 20 eur. Som aj radšej strčím, ale s tým Počkaj, počítačom. že teraz ideme si robiť srandu, že ktorého youtubera ideme my všetci napodobniť. Takže začínam ja. Takže, ideš menta. Ešte ťa zahrám Christmas Chaos. Ahoj, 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 zdravím vás pri ďalším videu. Dement. Nie. Kto to bol? Neviem, Jirka. Jirka, no ty si debil. Nehraj sa s tým. Nehrám. Mimochodom bol to Minecraft, zátvorka Brokolo. To je brokolica. Zatvorka. Ne, poď mi ten Assault, to je nová hra. To má brokoli. Mne sa to laguje. To vôbec neslagí, to nevieš hrať. Hej, to je lepší. toto nie je vôbec lag, ty kokso, ani mi nejde Počkaj, ja to myška. trochu nastavím, to tu. Takže uvidíme sa hneď. No späť! Ale trochu som to ponastavoval, aby to No, menej teraz sekalo. necháme hrať chvíľu Andreja. Ja budem chvíľu s My vám nie sme samozrejme. tu, ale môže... Oni sú- Oni sú tu pripäť schránky. Nie sme tu. Takže zatiaľ sa hráme Christmas Chaos. Ktorý to oni dajú hrať. To je určite nebude. Tak. Nie. Ale je to Takže. Oni sa tu hrajú. Nastavím texture pack. Dneska by malo výjsť moje video, Dirt. No, ste si môj predať mojho kanálu Andrej Gaming HD. To som nemal dlho. No poďte už! Už vás hľadajú. Ale ja sa ani vystrašiť nedá, ty svine. Ty by treba dať dole okuliare. No, už mám Ty čo, ja ty raz... O, ten blbec. Nevšimajte si ho. A to je naša posledná míra. A je to len premium, len kvôli tomu, že sú Vánoce.
Oni hovoria, že Santa má hacky. Ja mu hovorím, že ty si také prasa, ja som krása. Ja som zdochol. Aha. Čo už prdel? Dva. Dobre. Tak to robíme ešte raz. Čože? Ja ne... Ty, Andrej, nie? Ja taký, že ty si taký prasa, taký, to je pasa? Jo. Zbal sa, hej. Si prasa. Ale radšej zbal sa. To sa nabavia. No už nelaguje. Ale ja to nemôžem nechať samé. Tak choď. Už nelaguje. Čo? Nelaguje. Nie, ani to vôbec. Ani trochu, nikdy v živote. Ani raz. Tu máte tréning. O hoďku a pol. Nie, o 2 hoďky a pol. Nie, o hoďku. Ježi. O hoďku a pol. Raz kedy? Nie, kopať kameň. Čo je všetko na schalos? Tak máme tu pečenky a máme pozbierať darčeky. A! Tá bucha skeleton. Christmas house znamená, že máte tam Mikuláša, to je ten skeleton, ktorý má kone s saplingami. To soby. No, soby, aby si bol spokojný. A musíte teraz rozbiť ten cobblestone, aby sa mohol dostať. Sú tu proste challenge, ktoré musíte splniť, aby musíte Santa mohol doniesť darčeky. Musíte sa chrániť pred skeletonmi a spiderami. A pred tými bossmi, čo tu budú. Au, jau, nie. To som zvedel. Áno. Také láky bohužiaľ. Už treba urobiť. Aha. Dobrý, ako máš, dávam nožníky. Čože? Je už veľmi, ne? Ale je to lepšie. Tak poznám, čím menej, tým lepšie menej. Dáme si 10. Au. Nie. Takže asi to bude koniec. Dajeme z nás tohoto konca. No, mi píše Hranka tu. No poďte sem, končíme. To nemôžem. Takže, no. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ďakujeme aj všetci, ďakujeme. Ďalšie video vyjde v piatok. Poďte so mnou a s Lukášom na 2 kompoch. A so mnou nie. Ne, No, ten lebo- nemáme originálny Takže Minecraft. ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo video, nezabudnite aj like. Ak sa vám páčilo, ak my lamátky hráme, tak nezabudnite aj odber. A
si naserte, keď chcete dať dislike. Čaute. Ale počkaj, Ak sa vám ešte to tu máme- video nepáčilo, A nebude ani zle, ak nám napíšete, čo je zle na toto video, čo by sme mali zlepšiť do komentárov. My sa tešíme. Čaute.